Ja už sa nachádzam na novom traktori 9S, som tu s obsluhou. Čauko. Jeruš. Čau, Števo. Ja sa ťa takto hneď opýtam na začiatok, aký je komfort v tomto traktori, aké technológie tu využívaš a celkový tvoj dojem, keď si sadol prvýkrát do Rady 9S. Vieš čo, máme staršie modely, jazdíme s nimi, chodíme voziť stroje. A oproti tej staršej Rade 840 je to úplne niečo iné. Vlastne tá kabína je väčšia, 1,4 kubíka. A už od tej klimatizácie to ide, že je to lepšie. Od tej kabíny prehľad a ovládanie je oveľa lepšie. Vidíme medzeru medzi kabínou a kapotou. Tento článok už sa nachádzal aj na traktoroch 8S. Význam toho je to, že tá hlučnosť, vibrácie a prenos, hej, že ozaj mám teraz 1800 otáčok a nie je to tak ani počuť, ani vydržíš tu viac. Je to pre tú obsluhu, že tu viacej vydrží v tom sedieť. Máme tu peknú novú kabínu, vidíme tu hneď prvý monitor, vlastne na tomto monitore čo všetko vieme sledovať. Vlastne ak mám prístrojovku tu na starších modeloch, tak to dali vlastne sem, aby som videl. Je to prehľadnejšie, vidím tu pekne otáčky, tu vidím 1800 mám otáčky nastavené a tu mám C1, mám momentálne 10 a C2 pracovnú rýchlosť mám na otáčanie, aby sa mi dokázal vlastne aj sám otočiť. Takže toto je vlastne taký základný monitor, nazvime to, čo všetko vidíš, čo máš nastavené. To, čo bola prístrojovka, tu je vlastne tu a vidím tam naftu, močovinu. Môžeme sa presunúť vlastne druhému, strednému monitoru, tam vlastne čo všetko sa nachádza, ako to po prípade nastavuješ. To je vlastne Datatronic 5. To hlavný ovládací panel, viem si tu nastaviť na tom hlavnom menu, čo chcem sledovať. Hej. Tu mám napríklad zaťaženie motora, otáčky, prekos, kilometre za hodinu, hej, rýchlosť a tu mám tú spotrebu, to najdôležitejšie na tomto traktore. Môžeme sa presunúť aj ovládacím prvkom, môže nám to tu celkovo predstaviť, nie predsa každý pozná novú Radu 9S, alebo nové Fergusony, vlastne ako to tu funguje, čo tu všetko nastavuješ a môže nám povedať aj ten pohľad obsluhy, že ako to tebe vyhovuje. Ako už od 8740 je tu tento ovládací panel, aj tieto páky. Viem si tu nastaviť hociaký okruh na hociakú páku, funkciu, čiže tá šeska, okruh nemusí byť šeska, môže byť jednotka. Tu mám na palec okruh jednotka, dvojka, hej. Ďalej tu mám hektáre, hej. Panel sa mi veľmi ľúbi, to zobrazenie toho traktora. A viem si tu nastaviť maximálne a minimálne otáčky, viem pracovať aj pri tej DTM-ke, že on si podľa potreby pridáva otáčky. Mám tu nejaké aktivácie, spúšťa, že kedy mi zapne otáčky, nemusia bežať stále naplno. Čiže keď dám napríklad dole ramena, tak sa mi spustia otáčky vyššie, pracovné. Potom tu mám nastavenie prevodovky. Môžem si vlastne radiť dopredu, dozadu aj jedným palcom, že nemusím to používať len tuto. Čiže keď som na nejakej silážnej jame alebo čo, dopredu, dozadu, tak idem takto, hej. Mám tu aj citlivosť zrýchlenia, mám tu teraz ako nízke, viem to dať až na vysoké, alebo stredné. A tu si viem, buď si nastavím tuto tie pracovné rýchlosti, že C1 mám 10, alebo si to tuto týmto koliečkom. Čiže keď sa pozrieš tu, tak mu viem pridávať tým koliečkom. Vlastne on viesť táto dynavete prevodovka od 0,03 po 53 km za hodinu. Takže vieš to v podstate až po desatinách k tomu traktoru pridávať do nejakých pomalých prác, čo sú zeleninári alebo niečo, že vedia tu hlavne využiť tú nízku rýchlosť. Presne preto je to. V tom paneli mám nastavenie predných, zadných ramien. Čiže viem si tu nastaviť maximálnu výšku, maximálnu hĺbku. Momentálne to mám v plávačke, tie ramená dole. 100% akože rýchlosť. Ramena si viem vlastne dávať hore-dole aj tuto. Že nie je to také, že to stlačíš a idú až po spodok, ale je to ako na blatíku, že koľko držíš, toľko ti ide. Ďalej tu mám dôležitú vec, sú tie prietoky, okruhy hydraulické. Viem si tu nastaviť, ktorý chce mať prioritu, kde bude dávať najviac, ale ináč tento traktor s tým nemá problém, lebo od tých 340 do 400 litrov vie tlačiť olej, čerpadlá, čiže je to aj pre tie sejačky, napríklad Vederštátka, kde je veľa prietoku oleja, nemal by s tým mať problém. Všetko si viem pekne nastaviť. Tu mám kardán, otáčky 540, neutrál 1000. Hej, predný, zadný.
Vedľa hlavnej ovládacej páky vidíme aj menší joystick, ten ti na čo slúži? Ten si viem vlastne navoliť, ak chcem tam funkciu, takú si tam dám. Hej. Čiže v tomto menu si to viem pekne, či si dám na palec niečo, alebo tu si viem zvoliť, hej, F3 je toto tlačítko, tak si tam viem navoliť. Napríklad zminutie telefónu, ramena hore dole, úvraťový manažment, uzavierka. Kde tento traktor má osadené kamery? Jednu má, zase je to podľa výbavy, ale jednu tú cúvaciu má hore nad SPZ-kou. Čiže pekne vidím si na ramena, keď cúvam. Ale je to dobrý prehľad aj takto zozadu, že vidím tam, je to vysoko. Môžeme sa presunúť ešte vlastne tretiemu monitoru a môžeš nám povedať viac informácií o navigácii, akú tu v tomto traktore využívaš. Vieš čo, tento monitor má označenie Field Star 5, nevie toľko vlastne čo tento hlavný, ale viem si tam dať napríklad ako teraz túto navigáciu, že viem si aj túto pracovať a aj tu vidím navigáciu. Máme zákazníkov, čo si to vyžadovali. Presnosť navigácií, hovoril si mi, že tu máš aj automatické otáčanie, možno nám aj to troška približiť po prípade, ako sa to nastavuje, ako to ty využívaš. Vieš čo, je tu automatické otáčanie, tá navigácia momentálne v tomto traktore je Trimble so signálom RTK. Toto automatické otáčanie sa mi veľmi ľúbi. Viem si to jednoducho nastaviť, ten autoturn, že buď idem na ruku, že kedy mu stlačím, vtedy sa mi otočí, alebo si spravím hranice pola a on si potom vyráta tú vzdialenosť, na ktorú sa vie otočiť a vie sa otáčať aj cik-cak, akože nejde každú jednu, ale vynecháva a pomaly sa posúva. Ja to dávam vždycky takto na ruku, chodíme po veľa klientok, potom sa mi tu zobrazí vlastne táto ruka, buď sa točím doľava alebo doprava, ak si všimneš, tak tá dráha sa vždy zmení. Čiže teraz sa chcem točiť doľava, tu mám jednotku, to znamená, že každá jedna linka ide. Takže keby chcem každú druhú, tak mu dám takto, hej, dvojku a on si už skočí a už vidíš, že ideš do druhej. Traktor je červený preto, lebo ide momentálne 10 a on potrebuje nejakú určitú rýchlosť na to otáčanie, tak mu uberiem na 7,5, čiže pracovnú rýchlosť dám na 7,5, vtedy je traktor zelený a vtedy mi povie, že môžem sa otočiť. A už potom stlačím len vlastne palcom to stredné tlačidlo a on sa mi pekne otočí. Takže vlastne teraz tento systém využívaš preto na tú ruku, že to preklikávaš, lebo nemáš spravené hranice na tejto parceli? Presne tak. Ináč by to automaticky vedel sám otáčať. Áno, ty už keď máš tie polia uložené, obsluhy, ako ľúbi sa im to. Keď už spomínaš tých zákazníkov, klientov, ako reagujú na tento traktor, po prípade môžeme to tak poňať aj mechanizátor, čo sa týka tých ako keby údajov z toho traktora a takisto tie obsluhy, keď si sadnú do toho traktora a vyskúšajú ho. Každý bol milo prekvapený, či už z toho traktoru alebo z tohto podrývaku. A tých mechanizátorov väčšinou zaujímala aj spotreba a tak. Tam nám vieš nejaké dáta povedať, akú hĺbku ste robili, rýchlosť, spotreba? Vieš čo, chodili sme aj 40, aj 50 sme si púšali, ale nikto to nechcel nejak extra hlboko, vždy sme chodili 25-30 cm, aby sme zbytočne tú vláhu nevyťahovali a hrudy veľké nerobili. Takže chodíme tak, teraz mám 30 cm a viem si tu pozrieť vlastne tú spotrebu priemernú je 11,5 litrov na hektár. 37 litrov nafty sme minuli, odkedy sme tu a vlastne hodinu 10 som tu. Čiže takéto dáta vždycky spravíme a každému to ukážeme. Vždy začnem nahrávať od znova. A ty ako obsluha, ako vnímaš tento traktor na nejakú takú bežnú údržbu? Nejaké intervaly nám môžeš povedať? Je tam interval 500 motohodín. Tento traktor má momentálne 394, čiže ešte len prvá údržba ho taká čaká. Tá úplne prvá bola po 50 motohodinách, ako keď je nový. A čo sa týka údržby, vyfúkam filtre, pozriem olej, hladinu, hej. A čo je výhodou je, že ten filter je tuto z boku, že nie je vlastne vpredu, kde všetko nasáva, ale je tuto z boku. Vyfúkam pekne, dám naspäť a idem na to. Predsa toto je vlajková loď, veľký traktor, ako sa s tým jazdí po ceste? Ja som ako s touto sedačkou veľmi zohraný, veľmi sa mi to ľúbi a po tej ceste je to, ozaj už sa to dá porovnať s tým našim fast trackom, že ozaj ťa to tak pekne nadnáša, necítiš to tak, nehrká s tebou. Je to fakt pohodlné.
A vieš si na tejto sedačke navodiť aj nejaké priame režimy pre teba, čo sa týka komfortu? Presne podľa seba nastaviť tú sedačku, hej. Čiže aj lakťovú opierku, aj vyhrievanú ju môžeš mať. Akými funkciami tento traktor ešte disponuje? Má to dodatkovú výbavu, ktorú si vieš dokúpiť. Volá sa Isobus Team a znamená to v skrátke to, že máš nejaké náradie, ktoré ovláda traktor vlastne. Hej, máš list na guľaté balíky a on ti sám zastaví traktor, otvorí, zavre. Hlavné body, čo by si vyzdvihol tomuto traktoru? Hlavné body určite je tá kabína. Hej, veľkosť kabíny, hlučnosť tu je menšia, 64 decibelov. A vlastne to ovládanie tých prvkov určite. A varioprevodovka. Každý má svoje, čo sa mu ľúbi, ale ako z môjho pohľadu je tá vario super. Aj na tie prejazdy aj. A ako presne ovládaš túto prevodovku? Lebo vidíme tu aj ten revers, ale si hovoril, že ho nemusíš používať. Vieš čo, ja by som si dal tú páku do neutrálu a tu mám vpredu tlačítko, ktoré musím vždy podržať ako bezpečnostné. A potom už by som ho len ťukal dopredu a hneď by dával dozadu. A keby chcem neutrál, tak si ho stlačím. Ale ako teraz, takto sa dá v pohode jazdiť na tú páku dopredu, dozadu. A tu mám vlastne smerovky, to je tiež zmena, že nemáš tú páku tuto, ale máš to takto po ruke pekne. Tam sa tiež posunuli chalani. Tuto vidíme ďalšie ovládacie prvky, lepšie povedané tlačítka, ktoré ti aj svietia, nesvietia, môžu nám aj tie troška potom približiť. Ja to mám nastavené tak, že to mám vlastne všetko na ruku. Čiže jednotka, dvojka je to, čo znamenalo na starých Masiejoch zajac korytnačka. Čiže ja mám jednotku ako pracovnú. Hej, toto môžem vidieť. A dvojku mám ako na cestu, hej, že už ide 53. Tá jednotka je do 15 km. Je to ako keby korytnačka. Ďalej tu mám ovládanie zadných ramien, čo teraz momentálne používam, keď mám ten podrývak. Potom tu mám, teraz mi svieti C1, to je pracovná rýchlosť C1. Čiže keď si pozrieš, mám ju vysvietenú aj tu na zeleno. Keby chcem ju upraviť alebo zrýchliť, tak mám na to toto koliečko. Čiže viem ísť 10,5 alebo ak si nastavím. Hej. Toto Ačko, zapamätané otáčky, 1800 mu dávam, keď robí takúto robotu. Nenechávam to na to DTM, lebo predsa len keď ten podrývak dám do zeme, kým zistí, že má záťaž, je to lepšie takto. Potom tu mám C2, teraz keby ju prekliknem, tak mi ide tých 7,5, hej, a to mám na otáčanie. Vtedy sa mi vie aj automaticky sám otočiť. Na palec som si nastavil jednotku, dvojku, okruh. Momentálne tam mám hĺbku podrývaku a tretí bod hydraulický. A tuto ďalej s tým kolečkom čo využívaš? Čo používaš s tým sivým? Vlastne to si vieš nastaviť mechanicky tú hĺbku, výšku ramien, hej? Ale vieš si to aj tu nastaviť. Ten ručný plyn stále tu je, čo je dobré. Chodím na automatickom predku a automatickej uzavierke, čiže ona sa mi vždy vypne. Pri určitom náklone kolies sa mi vypne zadov. Ďalej tu mám ovládanie. Hej, ja to mám spojené s telefónom, počúvam Spotify a keď mi niekto volá, tak jednoducho túto zdvihnem, hlasito ovládam. A potom tu mám ešte ovládanie klimatizácie, buď si ho ťuknem takto cez tlačítko, nech si tu nastaví stupne, je to automatické. Hej. Potom tu mám tie svetlá, ak si nastavím jednotku, dvojku, pracovné svetlá a majak. A už len predný kardan, zadný. Všetko vlastne mám po ruke, hej. Tu si už len ten USB, že vypne ti náradie Isobus, keby sa niečo stane. Pomínal si mi, že vieš tu na tomto traktori upraviť ako keby polomer, čo sa týka točenia volantu, že vieš na jeden krát zatočiť. Vieš nám to potom aj v praxi ukázať? Jasne, tuto zastavím, to zmením. Rovno si to ukážeme na úrad, čiže koľko otáčok volantu spravím teraz a koľko keď zastavím. No, čiže tu mám takú funkciu, kde mám ten speed steer. Čiže keď mám teraz vyrovnané kolesa, tak na koľko otáčiek dám plný doprava. Hej. A teraz si vyrovnám, zapnem si ten speed steer. A na jednu otáčku by som mal takto plný doprava mať.
Tento systém kde by si vedel najlepšie tak využiť? Presne pri tomto, keď sa takto zvrtám v náradí. Hej. Čiže ak to pekne rýchlo dá plný. Čiže keď sa chcem rýchlo otáčať, nemusím vrtať tým volantom a zapnem si túto funkciu. Samozrejme na cestu to nezapínam. Ani by ma to nepustilo. Máme tu pre komfort obsluhy aj nejakú chladničku alebo nejaký úložný priestor? Presne tam, kde sedíš, je pod tebou chladnička. Z pohľadu obsluhy je tiež zaujímavé, že má tie elektrické zrkadlá, čiže viem si vysúvať elektrické zrkadlá. Zasúvam, keď som širší, aby som videl. Čiže už nie len náklon zrkadiel, ale aj vysúvanie mám. My ti ďakujeme za predstavenie hlavne kabíny, alebo teda z pohľadu obsluhy tohto traktora. Ďakujeme za pozrietie. Ďakujem ti. Ahoj. Čau. Ahoj. Čau.